Projekt Aquarium Art netradičným spôsobom rozvíja a zároveň spája ľudí a ich záľuby, ktorými sú akvaristika a maľovanie. Na výstave v akvaristike shrimp.sk v Žiline nájdete obrazy 40 slovenských a českých amatérskych aj skúsených umelcov, ktorí tu vystavujú viac ako 80 svojich diel. Z pôvodnej nevinnej myšlienky dať si namalovať jeden obraz vzniklo niečo oveľa väčšie, čo tu dnes môžete vidieť. A je naozaj neuveriteľné, že za krátku dobu, len 3 mesiacov, sme dali dokopy akvaristov, umelcov a firmy a zorganizovali toto podujatie. Sme veľmi radi, že sme sa do organizácie tohto podujatia pustili, pretože sme vytvorili veľmi zaujímavé prepojenie dvoch najobľúbenejších alebo veľmi obľúbených záľub, a to je maľovanie a akvaristika. Vždy hovorím, že úžasné projekty sa dejú s úžasnými ľuďmi a ja som mala tú čest, že som takých našla. Som veľmi vďačná Shrimp.sk, že nám dalo možnosť a dali nám priestor, aby naše deti z nadácie Anielské krídla, ktoré majú zdravotný handicap, mohli namalovať obrázky. A vlastne všetky deti z celého Slovenska posielali obrázky, mali na to mesiac. Začali sme 1. decembra a je to proste úžasné. Ja som z toho projektu úplne nadšená. Veľmi pekne ďakujeme spoločnosti Shrimp.sk za priestor, ktorý nám dali a za to, že môžeme poukázať na ľudí a deti so zdravotným handicapom, aké sú skvelé, úžasné, ako sa vedia krásne vyjadriť a vlastne, že sú súčasťou našej spoločnosti a treba im dať priestor, to je veľmi dôležité, pretože tie deti malovali tie obrázky s takou úžasnou láskou a ja naozaj ďakujem. Jedinečný zážitok zo spojenia umenia a prírody zaujme každého diváka a na výstave mu predstaví očarujúci svet podvodnou hladinou. Tak zúčastnil som sa hlavne preto, lebo som aj akvarista a mám rád prírodu a snažím sa vlastne zachytávať, vlastne mojich diel obsahujú hlavne námety z prírody. A takže zbadal som túto možnosť sa prihlásiť na internete, tak som sa prihlásil. Akváriové živočichy, tak samotné, oni už sú ako keby umelecké diela, ktoré sú stvorené a aj svojimi farbami, aj tvárom napríklad. Takže ešte keď sa zhmotnia takto do samotného obrazu a je to trošku povýšenie už toho umeleckého diela, nie je to len nejaký samotný obraz, nejaká abstrakcia, ale je to aj živý tvor, ktorý je sám o sebe, on je ako umelecké dielo. Venujem sa výtvarnej tvorbe popri práci. Zaujíma ma hlavne perokresba, keďže je to taká rýchla technika, nerýchla, čo sa týka vytvorenia nejakého diela, ale nie je taká, by som povedala, špinavá, netreba miešať farby, ja mám to stále k dispozícii. Pôvodom som zo Žiliny, pre túto výstavu som sa rozhodla preto, že je tu veľmi zaujímavé tematické zadanie, to znamená sladkovodné akvaríne ryby. Tešila som sa na ten konečný výsledok, keď sa nás stretne viacej autorov v jednej miestnosti. Ukážu sa tie rozdiely, ako každý vnímame túto tému a je to nádherný ten výsledok. Ja som bola sama prekvapená, keď som to videla troška v predstihu, aký ten výsledok je úžasný a naozaj som veľmi rada, že som sa zúčastnila. Na tomto podujatí sa podieľa naozaj veľmi veľa ľudí, či už sú to zapojení umelci, firmy, ktoré nás podporili, ale aj nadácia Anielské krídla, Základná umelecká škola z Bytče. A určite by som chcel poďakovať za pomoc aj samotným zamestnancom našej akvaristiky, ktorí sa starajú nielen o ten bežný chod našej firmy, ale aj jej rozvoj. Výstava Aquarium Art v žilinskej akvaristike shrimp.sk, ktorú nájdete v areáli so vstupom z parkoviska Hyperteska, potrvá do 1. februára, kedy sa spustí aj predaj vystavených diel na e-shope. Vstupné na výstavu je dobrovoľné a kúpov obrazu tak môžete podporiť nielen umelca, ale aj deti z nadácie Anielské krídla i zo Základnej umeleckej školy v Bytči, ktoré sa do výstavy zapojili.